Ahojte, vítam vás pri novom videu a sú to spotrebované produkty za maj. Natáčam ich trošku skôr, pretože som bola dosť zaneprázdnená a nejako som ani nenakupovala, ale najbližšie sa môžete tešiť na nákup z DMky a ideme si teda pozrieť, čo som spotrebovala, keďže mi došlo dosť produktov a nemyslím si, že už za ten týždeň dopotrebujem ďalšie. Mám tu tieto tri, ktoré nie sú úplne spotrebované, ale ako vidíte, tohto Garnieru čistiaceho gelu s vitamínom C je tam už len trošička, za mňa výborný a posúvam ho kolegyni na vyskúšanie, je to taká dôchodkyňa už skoro a keď som robila taký skrašľovací deň v práci, tak myslím, že toto skúšala vtedy a objednala si nejakú zlatú masku, lenže nemá čistítko, tak jej dám, nech toto domíňa. No a dávam preč aj tieto dve odličovacie mlieka. Mne to nejako moc nevyhovuje na môj typ pokožky. Posúvam ich mamine, lebo Avon prestal vyrábať tie odličovacie mlieka. Tak či to mamine nebude. Tuto je asi už len takto trošku. Je to od Alverde s biokalendulou. Je to veľmi jemnučké na takéto prvé odličenie, za mňa dobré. A veľmi dobré aj toto Nivea s rúžou, s mandlovým olejom. Len ja som to skôr používala na tieto také beauty dni pre klientky, ale pre mňa to nejako moc není dobré. Spotrebovala som aj túto šumivú bombu, tu som od niekoho dostala. Myslím, že to bolo nejaké berry ovocie. A bolo to príjemné. Tak pekný darček. Ďalej som spotrebovala tento šampón od Xiaomi so 7 bylinkami. Ten bol dobrý, ale lepší bol tento Elseve. Ja milujem tieto od L'Oreal šampóny aj kondicionéry, balzamy a tak ďalej. Toto bol konkrétne s olejom z marule. Neviem, čo je marula. A asi kamelia, myslím. Spotrebovala som aj túto limitku od Balei, sprchový gel, voňal po nektarinke, veľmi dobrý. Spotrebovala som aj tento Dermacol banánový, ten voňal nádherne, len ako hovorím, neznášam to stade vytlačať, proste je mi to také nekomfortné. No a ešte tu mám na vlásky túto Lunu lopuchovú vodu vlasovú, za mňa dobrá, veľmi. Ja tieto všelijaké vodičky používam každý deň, keď prídem domov z práce. Teraz dopoužívam tu od Plantura, už tam máme nejakú ďalšiu v zásobe. Spotrebovala som aj tento sprcháč od Avonu Girls Rule. Je to teda pre nejaké tínedžerky so zeleným čajom a verbenou. Voňal nádherné, pokožka voňala tiež, len čo mi jedno vadilo, že to nepení. No a spotrebovala som aj tento krémik, ktorý už v Avone nie je dostupný, ale ja som ho dostala od kamošky. Za čo jej veľmi ďakujem, pretože táto vôňa, to lesné ovocie, nádhera. A aj hydratoval teda pokožku rúk. Veľmi dobrý krémik na nohy som spotrebovala tento od Knajpu s kalendulou a pomarančovým olejom. Snažím sa nohy si krémovať každý večer, aj keď niekedy sa mi už nechce, ale za mňa bol veľmi dobrý. No a z telovej kozmetiky tu mám ešte tento Nivea Black and White antiperspirant, ktorý vidíte asi v každom spotrebovancovi. Každých spotrebovancoch. No a spotrebovala som aj tento dezinfekčný čistiaci sprej na ruky od Mary Kay, ktorý má zotreté už toto celé, ale mám taký ďalší v kabelke, tak aby ste vedeli, že ide o tento. No, z dekoratívky tu mám len maličko, mám tu tento BB Cream Healthy Mix od Bourjois, odtieň 01 Light Clear. Za mňa veľmi dobrý, pekne držal na pleti. Také stredné krytie by som povedala. A má taký teplejší podtón. Ja som skôr zvyknutá na také studené, ale pekne ukázal na mojej pleti.
No ďalej tu mám tento Revolution Concealer v odtieni C2. Mala som už takýto jeden v nejakom inom odtieni. No a neviem, či som prekliatá, ale predtým, čo som mala spotrebovaných ten Trendy Dab, tam sa mi odlomila celá palička, tuto sa mi zase odlomil ten aplikátor, takže zase som to musela prelievať do takého teglíka malého, takže neviem, čo sa deje. No ďalej som spotrebovala tento Mary Kay podkladovú bázu, túto bázu na pod očné tiene, za mňa výborný. Toto už je asi tretie, myslím, spotrebované balenie tohto vinyl Maybelline Superstay rúžu v odtieni Koi 20 a neviem, či mám ešte jeden alebo dva v zásobe. No a prejdeme na pleťovú kozmetiku, mám tu toho za mňa celkom dosť. Spotrebovala som tento Garnier, tento, neviem skloňovať, Garnier s vitamínom C, sérum s niacinamidom, s vitamínom C a s kyselinkou salicylovou. Používala som ho teda hlavne na deň. Toto je to denné sérum. Za mňa výborné, pekne rozžiarilo pleť. Podarilo sa mi minúť už aj túto Nivea micelárnu vodu na vodeodolné odličenie. Bolo to 400 ml balenie, fakt mi to vydržalo veľmi veľa. Ja to používam hlavne na pery, oči, na takéto prvé odličenie. A za mňa teda dobre, môže byť. Spotrebovala som aj tieto hydrogelové vankušiky od Essence, bola to tá limitka Mickey, mám aj ďalšie balenie kúpené, ale teraz idem načnúť také iné vankušiky, iné balenie. Spotrebovala som tento krémik Dr. Jart plus Vital Hydra Solution, bolo to také mliečkovej konzistencii, používala som to cez deň pod make-up, za mňa výborné. Ďalej tu mám tento depilačný krém na tvár od Avonu, to poznáte u mňa. Spotrebovala som aj tento hydratačný toner s pantenolom a s alantoínom od Balei. Za mňa celkom fajn, pomer cena kvalita. Môj obľúbený Alverde, ktorý poznáte, s liečivým bahnom a biozeleným čajom. Mám už ďalší v kúpeľni a ďalšie dve sú na ceste z DMky objednané. Ďalej tu mám tento Nivea odličovač očí, ktorý poznáte u mňa. Neviem, koľké balenie spotrebované, tento bol konkrétne s vitamínom C. Používam jak na oči, tak na pery. Za mňa super. No a ešte vám ukážem, že tu mám z minula, čo som nevedela nájsť tento make-up. No a potom tu už mám len také tie jednorázové záležitosti. Takže spotrebovala som tieto zmatňujúce obrúsky od Mary Kay. Sú so zeleným čajom, sú veľké, za mňa veľmi dobré. No, ďalej tu mám Balea, tieto vankušiky, limitka sú také dúhové, tak to nejak vyzerajú. Príjemne voňali, očné okolie som mala hydratované, za mňa fajn. A potom tu mám tieto od Gabriely Salvete, tiež poznáte, s vitamínom C, s kamilkou a s uhorkou. Ak máte citlivé očné okolie, tak vás budú trošku štipkať, ale sú dobré. Potom tu mám tieto Ebelin, myslím, že tie sú z aloe vera, vlhčené obrúsky. Výborná maska od Asante s vitamínom C, taká myslím, že bola rozjasňujúca. Ďalej tu mám tieto Balea Happy Winter, to bola tuším tiež limitka. Ono tam boli také 3 minimasky alebo prúžky, alebo ako by som to nazvala. A bolo to veľmi príjemné na pleti s aloe a s pantenolom. No, ďalej tu mám túto od Myši masku s bambuckým maslom, výborná. A ešte tu mám túto limitku od Balei, také tropické ovoce, alebo teda ananás a kokos. No
nepíšu, že na čo to bolo, ale bola príjemná, myslím, že taká hydratačná maska. Takže toto sú moje spotrebované produkty za máj a môžete sa teda tešiť najbližšie na videjko z DMky a určite budem objednávať aj noty, no a tak ďalej, čo poznáte. Ak sa vám videjko páčilo, budem rada za váš like, odber či nejaký pekný komentár a prajem vám ešte peknú nedeľu. Čaute.